Anketa Športová osobnosť Košíc alebo skrátenie ŠOK mapuje dianie, výsledky a úspechy, ktoré sú spojené s touto oblasťou života v metropole východu. Slávnostný gala večer 14. ročníka ankety sa uskutočnil v piatok 3. marca a my sme pritom nemohli chýbať. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Krásny večer, dovolte všetkých vás, vážení hostia, vážené dámy, vážení páni, skvelí športovci a športoví priaznivci, privítať vás na gala večere Košického športu. Vyhlasujeme výsledky ankety 14. ročníka Športová osobnosť Košíc 2022. Snažíme sa nejakým spôsobom poďakovať takto na pódiu v svetle reflektorov a zaželať im ešte viac síl a odhodlania, lebo skutočne nemajú to v tej konkurencii veľkého globálneho športu, to nemajú vôbec ľahké. Športovci boli oceňovaní v kategóriách handicapovaný športovec, športový kolektív, Masters, Nádej, Legenda a TOP 10. Ďakujem pekne, ako veľmi sa mi páči. A konečne niekto si spomenul na mňa, ani neviem kto a ako sa to stalo, ale proste som šťastná, že som tu. Tuto ŠOK beriem každý rok ako nejakú slávnosť pre všetkých športovcov a je to podľa mňa skvelá akcia, ako zdvihnúť celkovo úroveň športu aj povedomie o športe v Košiciach aj na Slovensku. Určite je to motivácia, pretože je to úžasný úspech pre všetkých športovcov, nielen stolnitény, aj všetky, nejaký zdravý, nezdravý, para a tak ďalej, tak to určite je motivácia. Anketa Športová osobnosť Košíc 2022 spoznala aj svojho absolútneho víťaza. Na najbližší rok sa stal držiteľom putovnej trofeje hokejista Juraj Slavkovský. Určite všetci vnímame, že po ére Sagana Blohovej je tu ďalšia superstar slovenského športu a je to skvelé pre celú spoločnosť, že teda máme takéto vzory pre mládež a že máme koho nasledovať, lebo bez týchto superhviezd myslím si, že ani mládež stráca motiváciu, takže vďaka za nich. Dobrý večer, srdečne pozdravím všetkých športovcov a hostí gala večera. Veľmi vám mrzí, že dnes nemôžem byť medzi vami, ale aspoň takto na diaľku by som sa chcel poďakovať za ocenenie v ankete Športová osobnosť Košíc. Verím, že mi zachováte priazeň a ja vás budem aj naďalej baviť svojimi hokejovými výkonmi. Prajem ešte príjemný večer a gratulujem im všetkým ostatným oceneným športovcom. Ocenenie v mene Juraja Slavkovského prevzal držiteľ tohto titulu z roku 2018, majster sveta z Göteborgu, hráč s bohatou kariérou v slovenskej reprezentácii, ako aj v prestížnej NHL, hokejista Ladislav Naď. Má celú kariéru pred sebou a všetko záleží na ňom, jak sa popasuje s ňou a dúfam, že takí hráči, jak je on, budú čo najviac v slovenskom hokeji. Som hrdý na to, že je Košičan ako jednotka v drafte, lebo draft sleduje milión ľudí po celom svete, takže aspoň takto spropagoval Košice. A keď sa na to pozrieme, že máme víťazov Stanley Cupu, Jirka Biceka a Erika Černáka dvakrát, a teraz Juraja Slavkovského ako prvého draftovaného hráča, tak musíme byť na to hrdí. Vyhľadávanie a morálne oceňovanie športových osobností je jedným z hlavných cieľov projektu. Roman Martinský, Telke.